Dunaj spája krajiny, regióny a má mnoho osobitostí a mnoho tvári. Je to najväčšia európska rieka, ktorá ovplyvňuje životy až 115 miliónov Európanov a zasahuje pätinu povrchu EÚ. Je teda nepochybné, že pre Európu má zásadný význam. Na jeho brehoch leží tiež najväčší počet hlavných miest. Je to práve Bratislava, Viedeň, Budapešť a Belehrad, ktoré sú priamo napojené na významné dopravné spojenie vedúce Dunajom. Pokrýva oblasť od Čierneho lesa v Nemecku až po Čierne more. Zaujímavosťou je, že podľa britského Telegraph je to jedna zo 17 najkrajších riek sveta. To, že Dunaj naozaj spája, vidíme na mnohých súvislostiach a prístupoch. Existuje tzv. Stratégia Európskej únie pre Dunajský región, ktorá je známa ako Dunajská stratégia a práve ona formuluje najzásadnejšie výzvy a prináša prístupy na to, aby Dunajský makroregión, ktorý pokrýva 14 európskych štátov, bol regiónom prosperujúcim, vzájomne prepojeným a bezpečným. Aby bol regiónom, kde ochrana životného prostredia má svoje stabilné miesto a tiež regiónom, ktorý rozvíja kvalitu života ľudí, ktorí v ňom žijú. Práve s Dunajom súvisí unikátny finančný nástroj, program Dunajského regiónu, ktorý prináša podporu v rozmanitých oblastiach. Od podpory inovácií, zelených či sociálnych tém až po ciele týkajúce sa zlepšovania vedomostí či zručností. Hovoríme o tzv. Európskej územnej spolupráci Interreg s označením B. Je to práve MIRI, ktorému bolo zverené viacero úloh tzv. Národnej autority pre Interreg program Dunajského regiónu, ale aj program Interreg Stredná Európa. Tieto programy spoločne označujeme ako programy nadnárodnej spolupráce. Modernizujme a zlepšujme kvalitu života ľudí. Máme k tomu výnimočnú príležitosť, ktorú nám prináša aj práve tento program. Chceme mať región, v ktorom sa dobre žije. Píšme preto spolu úspešný príbeh rozvoja Dunajského regiónu a naplno využijeme potenciál, ktorý nám práve program Dunajského regiónu prináša.